Vypestuj si so mnou dlhé vlasy, časť druhá. Za 1 mesiac mi narastli vlasy o 2 cm. Tak poďme ďalej. Hena. Hena nie je len farba, ale aj výživa pre vlasy. Na našaním si ale poriadne treba vyčistiť vlasy, takže použijem čistiaci šampón a vitamín C. Nechám pôsobiť a zatiaľ si pripravím henu. Prašok zalejem 60 stupňovou vodou a poriadne pomiešam do konzistencie jogurtu. To nie je furt, to je výživa. Oplachnem si z hlavy vitamín C a začneme nanášať henu s mojou veľkou pomocníčkou. Všade to poriadne premasírujeme, dostaneme, dala som si drdol, čiapku, na to termočiapku a necháme pôsobiť 2, 3, 4, 5 hodiniek. Podľa toho, akú intenzitu chcete. Potom som si henu zmila a nastriekala na vlasy brezovú vodu. A tu je výsledok. Mne hena Strawberry Blonde od Vono pridá krásny teplý tón do mojej farby vlasov, lesk, po ktorom som vždy túžila. A v popise nájdeš tip na bezfarebnú henu.